Je útorok 30. maj, pripravené sú najnovšie správy. Prezident Vučić počas stretnutia s veľvyslancom Ruska v našej krajine Aleksandrom Bocan-Charčenkom vyhlásil, že sa Srbsko aj napriek brutálnemu porušovaniu všetkých medzinárodných dohôd bude zasadzovať za mier a stabilitu. Žiadajú okamžité vynesenie a uplatnenie opatrení, ktoré by zaručili istotu Srbov v Kosove a je to zároveň aj podmienkou pre ďalšie rokovanie s predstaviteľmi dočasných inštitúcií v Prištine. Prezident zrušil dvojdennú návštevu v Bratislavi, aby ostal so svojim národom a aby obišiel príslušníkov armády, ktorí sú rozmiestnení na najdôležitejších miestach. Prezident Aleksandr Vučić dnes prijal veľvyslankyňu Číny Chen Bo, ktorou hovoril o najnovšej eskalácii násilia v Kosove a Metochii. Prezident veľvyslankyňu detailne oboznámil s chronológiou včerajších udalostí, ktoré opäť pred zrakom medzinárodného spoločenstva demonštrovali politiku neznášanlivosti a násilia voči srbskej komunite v Kosove. Podľa Vučića takéto správanie Prištiny vyvoláva konštantné napätie v celom regióne a považuje za nepriateľný stav, aby Srbi v Kosove žili v neustále strachu. Chen Bo vyjadrila znepokojenie oficiálneho Pekingu nad touto situáciou a vyjadrila podporu Číny našej krajine. Vo vláde Srbska sa dnes konalo konštitutívne zasadnutie Rady pre prevenciu násilia medzi rovesníkmi, ktoré viedla predsednička vlády Ana Brnabičová, ktorá vyhlásila, že cieľom rady je dosiahnuť nultú toleranciu voči rovesníckemu násiliu. Ako Brnabičová upresnila, rada sa zameria na dosahovanie konkrétnych výsledkov a prijímanie konkrétnych krokov smerom k znižovaniu násilia. Pripomenula, že na národnej platforme s názvom Čuvamte na prevenciu a boj proti násiliu od 19. mája môžu žiaci, učitelia aj rodičia prihlasovať všetky druhy násilia, ktoré je páchané na deťoch. Na túto sieť sú napojené všetky relevantné inštitúcie z rôznych oblastí, ktoré budú nahlásené prípady riešiť a každý, kto násilie prihlásil, tu môže sledovať proces riešenia svojho prípadu. Nahlásiť násilie sa dá anonymne alebo aj pod svojím menom a prihlásenie bude spracované od 5 do 7 minút a odoslané príslušným inštitúciám. Koordinačný tím tejto platformy bude priamo referovať členom Rady pre prevenciu násilia, akou dynamikou sa prípady rieši a aké sú sankcie pre páchateľov. Na zasadnutí bolo počiarknuté aj to, že v príprave sú návrhy o zmene a doplnení zákona o základoch školstva, ktoré budú obsahovať prísnejšie tresty pre deti páchajúce násilie a tiež aj pre ich rodičov. Pri okienkach pošty po celom Srbsku začalo prihlasovanie občanov, ktorí chcú na svoju dovolenku v Srbsku využiť finančnú poukážku. Právo na tieto poukážky majú dôchodcovia, nezamestnaní, poberatelia príspevku na pomoc pri opatrovaní inej osoby, zamestnaní s mesačným platom nižším než 70 000 dinárov, vojnoví invalidi, študenti a tiež osoby staršie ako 65 rokov, ktoré si neuplatnili právo na mesačný dôchodok. Nových 100 000 poukážok v hodnote 5 000 dinárov je k dispozícii občanom, aby ich využili v ubytovacích objektoch, ktoré sú zapojené do systému udeľovania poukážok. Potenciálni záujemcovia sú povinní pri okienkach pošty podať žiadosť osobne, najneskôr 30 dní pred začiatkom realizácie dovolenky, pričom posledný možný termín využitia poukážok je 20. november. Od rána sa na poštách tvorili dlhé rady a bolo tomu tak aj v Starej Pazove. V priestoroch knižnice Dosita Obradoviča v Starej Pazove sa včera večer konala verejná hodina besedovania a retoriky, kde sa zišli početní záujemcovia o túto oblasť. Podujatie pripravila a viedla profesorka srbského jazyka a literatúry Gordana Martinovičová-Vujanovičová z ekonomicko-obchodnej školy v Starej Pazove, aby pozdvihla povedomie o dôležitosti verejného prejavu a aby sa podporil rozvoj rečníckych schopností u mladých, ktorí dnes vo veľkej miere využívajú skratky, slang a neformálny jazyk a čoraz menej píšu formálne texty a prejavy. V dnešnej digitálnej dobe je veľmi dôležité, aby mládež nezabudla na gramatiku, pravopis a štylistiku. O tom, že niektorí z prítomných mladých majú veľký záujem o túto oblasť, svedčia aj ocenenia z republikovej súťaže v retorike. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Ústavom pre transfúziu krvi Vojvodiny pozývajú staropazovčanov, aby zareagovali na výzvu a prišli darovať krv. V Starej Pazove bude najbližšia pravidelná akcia organizovaná už zajtra od 8. do 14. hodiny v transfúznom vozidle, ktoré bude zaparkované pred budovou obce. Potrebné sú všetky krvné skupiny. Krv môžu darovať zdraví občania vo veku od 18 do 65 rokov a vašich 10 minút môže zachrániť až niekoľko životov.
Zajtra v čase od 9. do 14. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívateľia v Belegiši, v uliciach PR Radinoviča, Dušana Gradiča, Brače Vlasič, Srete Radinoviča, Zdravka Kostiča, Sone Marinkovič, Srete Adamoviča, Kráľa Petra od čísla 54 a 49 do konca ulice, Vere Miščevič, Steve Petroviča, Svetozara Miletiča, Vuka Karadžiča od stredu do konca ulice. V stredu z rána možný slabý dážď, ďalej počas dňa oblačno, k večeru by sa malo rozpršať. Bude príjemne teplo, z minimálnych 14 stupňov sa teplota vyšplhá o 10 stupňov vyššie. Vietor slabo zafúka zo severozápadu. A na záver ešte pravidelná meninová informácia. Vo Vojvodine dnes meniny oslavuje Ferdinand, zajtra Blahoslava a Ivona. Utorkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.